Rei. Ioi. Hej, so udači. Spojené chodidlá musú byť dači, alebo keľské. Pety spolu, špičky otvorené. Hej, koho dači? Pety dáme na úroveň špičiek, čiže špičky rovno dopredu, nohy na šírku bokov od seba, šiko dači. Mierne otvoríme nohy, ruky podľa potreby. Do zeme, tak aby sme mali pocit, ako keby sme boli do tej zeme zakorenení. Noha pripravená na kop, spánok, rameno, bedrový klop, v jednej kolnej zvislej osi. Predná noha je úplne odľahčená, je ľahká a pripravená kedykoľvek kopnúť alebo sa posunúť do strany. My. Tak z tej osy sa vykloníme do strany. Zadná noha. Majgeri, ičí. Dokroč, zenkúcu dači. Ni, enki, otvor pádu, vrať lakeť. Sam, urakem, vrať. Ši, oblúk a... Jako zúky.